baba už vie, o čo ide. Sice nám nerozumie. Toto auto je urobené z leka. Dnešnú noc sme strávili kúsok od Toronta na hotelovej Double Queen's Bed izbe, čiže izbe s dvoma manželskými posteľami. Tentoraz aj s pravým výhľadom na parkovisko. Ako izbu, tak aj hotel napriek nevyspatosti opúšťame. Cez Londýn, nie ten anglický, ale ten kanadský, prichádzame do 3000-ovej dediny Ridgetown, kde sa v toto nedeľné ráno zasytíme vydatnými raňajkami. Dôchodcovskú rodinnú atmosféru v tejto vidieckej reštaurácii doplňa priamo z Bratislavy živý prenos majstrovstiev sveta v hokeji. Pozdĺž Erijského jazera, ktoré je veľká ako polka Slovenska, smerujeme do Detroitu, ktorý leží hneď za kanadsko-americkou hranicou. Ale ešte predtým je našou poslednou zástavkou v Kanade nákup v miestnom Fresh Markete. Kúpim asi toto lízetko, strčím tu nejaké babo. Kam? Zoberiem ho. Pozri, baba už vie, o čo ide. Sice nám nerozumie. Nasadáme do auta a po pár sekundách vo výške 46 metrov nad hladinou prechádzame po 2,3 km dlhom spoplatnenom moste s názvom Ambassador. Za mostom nás zdržiava hraničná kontrola, z hranice rovno do tunela a z tunela sme vycucnutí priamo v centre Detroitu. Nesprávnym odbočením prechádzame cez mŕtve štvrte a celú túto naháňačku ukončujeme v 8-poschodovom parkovisku, ktoré sa nachádza hneď vedľa centrály General Motors, jednej z najväčších automobilových spoločností na svete. Takže teraz sme v Detroite. Trochu som zmetený, lebo vidím tu iba nejaké 3 mrakodrapy a to je všetko. A tam na druhej strane za toto rieko, či jazerom sa nachádza Kanada. Cez ten most vzadu sme išli. Za tým mostom je hranica, tam na pravej strane. Trošku veľa otázok nám dávali. Prečo ideme do Ameriky? Čiže potvrdenie je o tom, že sme prenajali auto. Ako dlho sa stržíme. Veľmi dôležité, čo vždy musíte mať v Amerike, keď si ináč vás nepustia do Ameriky, musíte mať stanovený let od letu. Ináč vás nepustia vraj. Ten už máme buknutý. Tam boli ďalšie otázky, že čím sa živíme, prečo ideme do Ameriky, čo tam budeme robiť, kde budeme, ako dlho budeme. Asi takých čudných 15 otázok. Neviem, či to nahrávajú, ale podľa mňa áno. A keď proste príde nejaký problém s tým človekom, tak si nájdu ten súbor, čo povedal na hranici a majú trošku obraz o ňom, si myslím. Detroit je skrachované mesto. Je tu veľa černokov, čo som počul. Prečo som zbankrotovalo? No, kedy sa stane, že nejaké miesto zbankrotuje a prvé to sa to stalo. Tu sú tie 3 mrakodrápy, alebo 4. Čakaj, zahodím žuvačku. Lebo moc mláskam. Neviem, či by som v tejto zime dal sandále. Počkaj, že David zareaguje. Toto si ty... Ja už viem čo... Počkaj, neviem, či je to turista, alebo ten týpek, čo sa živí tým, že ťa odfotí a potom pýta za to peniaze, že mohol by si mi dať aspoň 2 za to, že som ti pomohol robiť fotku. Ale toto skôr vyzerá na turistu. Where are you from? Ukraine. Ukraine, oh! Slovakia. Slovakia. We are Slovakia, no Slovakia? Yeah, Slovakia. I know, so, okay. We are neighbors, bro. I cook all Slovenian food. You, I have a lot of friends from Slovakia. When we come back in 2 months from US, we will go to Lviv.
You know Lviv? Ah, yeah. Yeah, we want to go there. Yeah, it's cool. Yeah. I'm from Crimea, but now Crimea. So? Crimea, Sevastopol. So how long you been here? Or where you travel? Or? I see all world. I've been everywhere. Oh, so you work around US, right? Right now I travel in US. In US also I've been everywhere. I see all big city. Really? Yes. Yeah. You travel alone? I am 50 years old. I see all world. Wow, you look a little bit younger, much younger, like 38, it's, I would it's say. It's very expensive, but anyway, yeah. It's cool. We're like just starting our trip 2 months. Picture for you. Oh, it's okay. Together. He's okay. Always making a picture. Okay. Okay. Every second. Okay. Man. Okay. Okay. This guy make every second. I'm from every. Yeah. He's like that. Okay. So. So what cities have you been? Come and make like this. I'm cities in US. Oh, okay. Like this. Okay. Make photo like this. Wait. Oh no, from the side. Okay. Okay, thank you very much. Have a nice day, good luck. Ešte tuto pome takto. Tam je tá, vieš, ten oný. Máme čas, však už sme zaplatili parkovné. Alebo chceme ísť cez General Motors. Tam to tri je veľmi. Nedá sa tady prejsť. Poď. Niečo mi hovoríš, že tady by sa mohlo dať prejsť. Jak môže niekto chodiť v takýto zime v šlapkách bez ponožiek? Že nehovorím, že si má dať ponožky do tých šlapiek, ale jak vôbec môže niekto chodiť v šlapkách? A nebyť na pláži. To tak nechápu. No čo je to tu na? No, toto už je krajšie. Povedz, že do Dubaja sme prišli. Počkaj. Vyzerá to jak taký komunistický Dubaj. Studený vlny. Časí. Ale nie je to... Dnes je nedeľa. Pozri. Zatvorené obchody, niektoré sú otvorené. Mám pocit, ako keby sa fakt netočili tie peniaze. Že som sa vrátil v čase do Ukrajiny. A možno je to predsudok. A tiež on, že on je z Ukrajiny a potom, že on je americký občan a neviem čo. Pekné auto, fú. A to je veľa také. Neprenajmeme si takéto nejaké, čo povieš? Jakú má cenu, no to som zvedavý. To je novšie, že? No neviem. Nie je to cena. 2 SS, my máme SS, čo to je novšie. Znútri vyzerá docela rovnako. Koľko to má? Aha, Hot Wheels. To je Hot Wheels verzia. Čo to znamená? Tie Hot Wheelské angličáky, tie auta najznamejšie. No dobré, čo to znamená? To je značka Hot Wheels. Ale je to RS, čiže to je nejaké závodné. A to teda aspoň tak mi hovoril môj kamarát, ktorý sa vyzná v týchto autách. Čítaj mi tie cedule, lebo nevidím do diaľky, nemám okuliare. Že kam čo ide? Čiže v podstate sme General Motors, tieto auta, neviem asi čo sú tu vystavené, tak patria do výroby tejto značky. Toto sa mi celkom páči, čo tu je napísané. A tu je naša, prečo je tam Manchester? Chevrolet Camaro. Toto sa mi páči, to je tu hneď predo mňa. Môžem sa na nej bližšie pozrieť. Toto by som si ináč chcel prenájsť. To je typické také nevadské auto. Please stay off display. Aký display? O čom to správa? Staré, ale
udržiavané. Pekné. GMC, to je ničím zaujímavé. Kde je to mladé ucho? Stále je tam zrušený z oranžového auta. Naše má 450 koní, ak sa nemýlim. Dobre, dobre, no. Tak kade teraz? To prejdime si celé. Ja už som prešiel. Ak iba jediné auto je zaujímavé tam. Treba mi šťadina. No, to sa nečudujem, je to je iba jedna hodina, je to iba piatý krát. Až doma počas strihania videa som si všimol jeden dôležitý moment, ktorý sa stane v najbližších okamihoch. Našiel som viníka, ktorý spustil alarm na celý Detroit. Sledujte pozorne Davida. Ne. Fú, požiarný poplach naozaj. Toto sa mi páči. Počúvaj, ja tipujem, že toto, čo tu pípe tak raz do mesiaca. Že tento alarm sa spustí tak raz do mesiaca, ale práve keď ja natáčam video, tak alarm automaticky. A to je z tohto auta, nie? To je v líti, ty. No, ďakujem pekne, kámo. Pozri sa na toto, ty. O, toto si nemyslíš vážne. Toto auto je urobené z leka? Nice, nice. It's illegal. Wow. Pozri. Vedíš, že toto auto je urobené z Lega? Lego? No. Wow. Asi sa zastavím v Legolande niekedy, kámo. Svieti dokonca. Ďalek vyzerá ako práve z blízka. And which started back in 2017 revealed a full-size Lego Batmobile right here in Detroit. And we think this partnership is going to inspire kids with imagination and creativity, these next generation of truck enthusiasts. Kam zase išiel? Teraz keď si chcem urobiť fotku, tak odíde preč. Radšej si bude fotiť Hot Wheels nálepky. Ako pri 3-metrovom, 4-metrovom Lego aute. S osvetlami, ktoré svieti. Please, do not touch. OK. Som ho pochytkával zo všetkých strán a teraz, keď prídem z poslednej strany, ma tu upozornia. Počuj, poď mi tu urobiť fotku. Chceš tam dať hlavu? Kaž, jak to vyzerá? No. Nič moc teda. Kde to má úplne? Uha, tu sa normálne sedadla dozadu. Zaujímavé. Dobre, ste
čo sú krásne vymalované. Pamätka bola nedávno položená. Fajnové. Tento Detroit naozaj vyzerá také vykuchané mesto. To je asi nejaké nákupné centrum, alebo čo, obchod zatvorený, nikto tu není. Tancujúcu Kanaďanku pred partybusom si môžete pozrieť vo vystrihnutých scénach. Povedzme si však ešte niečo k Detroitu, mestu, kde sa zrodil najväčší reperský talent všetkých čias, Eminem. Počet ľudí v Detroite z roka na rok klesá. V roku 1950 tu žilo takmer 2 milióny ľudí, dnes už len 700 tisíc, čo je iba o trochu viac ako v Bratislave. Tento výrazný populačný pokles nastal kvôli útlmu automobilovej výroby a prehĺbil sa aj kvôli rasovým nepokojom v 70. rokoch 20. storočia. 80% obyvateľov Detroitu tvoria v súčasnosti Afroameričania. Detroit je povestný vysokou kriminalitou, počtom vražd a už viac ako 20 rokov považovaný za najnebezpečnejšie mesto v USA. Mesto je taktiež známe desiatkami tisíc opustených a chátrajúcich budov. V roku 2013 Detroit vyhlásil bankrot.